Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Sme počuli, že je adventná nedeľa. Tu by malo toto svietiť. No, že čakáme na Eliáša, ktorý bude volať na oheň. Ale ja som rád, že to nesvieti a svoj ma to nepopáli. A môžem prejaviť vlastný oheň. No, toto je na začiatok trochu veselosti. A ja sa pokúsim spojiť tú sériu, ktorú spolu preberám s vami o Kristovom kríži s Večerou Pánovou a s Adventom, čo asi sa vám zdá, že je dosť náročné však. A ja si to myslím, a ak sa mi to nepodarí, tak toto by nemal byť hlavný predmet kritiky toho, čo budeme počuť, že či teda sa mi to podarilo spojiť. Dnešný výrok nášho spasiteľa na kríži nájdeme, teda ten, ktorý dnes chcem preberať, v Jánovom evanjeliu v 19. kapitole. A 27. verš. Keď Ježiš uzrel matku a vedľa nej stáť učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa tvoj syn. Potom riekol učeníkovi: Hľa tvoja matka. A od tej hodiny ju ten učeník prijal k sebe. Takže dnešná téma je o tom, že Ježiš, spasiteľ na kríži, sa stará o svoju matku, o rodinné vzťahy. Nazval som tú tému rodinná starostlivosť z kríža. Nechcel som ísť do takých príliš občianských názvov ako sociálna starostlivosť z kríža. To mi znelo trochu tak cudzo. Ale to, že mi to znelo cudzo, je možno len prejavom takej, ako to nazývame niekedy, chorobnej zbožnosti, že nevieme spájať niektoré pojmy s pojmami spásy, pretože sa nám zdajú vzdialené. Ale v skutočnosti, ak je niečo vzdialené od kríža, tak je veľmi zlé, pretože na kríži je všetko, čo patrí k človeku. Či je to dobré alebo zlé. Ak niečo nemôžete spojiť s krížom, tak sa nad tým dobre zamyslíte, prv než bude pozde. Pretože to, čo nemôžeme spojiť s krížom, tak nepatrí do náboženstva. Myslím, kresťanského náboženstva. Pretože na kríži je od najkrajších vecí, aké človek môže poznať, až po tie najohavnejšie, po to najpríšernejšie, keď už slovo horšie nemôžem nájsť. Všetko sa tam nachádza. Takže preto to je k tomu slovu. To spojenie, ktoré som tu spomínal, je asi v tom zmysle, že máme Večeru Pánovu, to znamená, že hovoríme o obeti Pána Ježiša za naše hriechy. Advent, máme tu Matku Ježišovu, takže budeme hovoriť o vzťahu Ježiša k tej, ktorá mu dala fyzický život, teda z ktorej sa narodil. No a tá séria, ktorú máme, je tých 7 výrokov na kríži, ktoré si myslím, že môžeme považovať za akýsi mikrokozmos nasledovania, teda v tom zmysle, že Pán Ježiš nám tu dáva príklad, čím sa zaoberal na kríži, ak to tak hrozne povieme, pretože trpieť, zomierať, a povedať k tomu slovo, že sa tým zaoberal, to znie, ako keby bol niekde v pracovni a niečomu sa venoval. Takže túto iróniu stadiaľ musíme absolútne vyhodiť, ale nemáme slov, ktorými by sme sa tomu lepšie mohli venovať. Takže
napriek tomu, že sú to posledné hodiny, pánové, a nejde o nejakú prácu v takomto našom zmysle, ako si myslíme, že teraz idem niečo robiť. Napriek tomu vieme, že použil tam slovo, ku ktorému by sme mali prísť. Dokonané je teda, že to bola jeho práca, bol to vlastne zmysel jeho poslania, to, čo tu robí. Hej. Takže buďme opatrní pri pojmoch, ale asi ťažko môžeme niečo iné povedať, ako že to bolo jeho dobrovoľné, vedomé konanie a že tých 7 výrokov nie je náhodne vybraných, len tak, že asi toto by sme mohli tam povedať, ale že ide o nejaké nejaké účelové, teda s dobrým výberom alebo dobrou selekciou zapísané výroky, ktoré nám majú niečo povedať. Na úvod možno by bolo treba povedať niekoľko takých exegetických poznámok. Prosím vás, aby ste to vydržali, ak to niekomu nejak nesedí, ale podľa mňa je to dôležité, pretože keď tomu nerozumieme, tak celé nám to nedá ten zmysel, ktorý má tento výrok. Vieme, že Ježišov otčím bol Jozef. Otčím, preto hovoríme, že jeho vlastným otcom bol Otec Nebeský a veríme v nepoškvrnené počatie z panny. Ano, teda, že nedošlo k sexuálnemu styku, keď takto to mám hrubo možno pre niektorých povedať. A Ježiš bol počatý z Ducha Svätého. Jozef bol jeho vychovávateľ, alebo otčím, ak to takto povieme. Ale po tých vianočných správach o ňom viac nečítame a v tomto prípade je veľmi pravdepodobné, keď sa to nedá dokázať, že Ježiš ako najstarší z bratov, pretože Biblia hovorí o jeho bratoch, aj keď je veľká skupina kresťanov, ktorí veria, že to boli bratranci, ale nemáme prečo, to tu nemôžem rozoberať teraz, ale nemáme prečo tvrdiť, že to boli bratranci a že Mária potom ostala pannou a už nemala viac detí. Takže protestanti kľudne prijímajú, že teda už mal vlastných bratov v tomto zmysle, teda Mária ako matka jeho mala ďalšie deti. A pretože bol najstarší, tak po Jozefovej smrti sa staral o rodinu, to bolo vtedy pravidlo. Takže Ježiš tu na kríži tým, že sa stará o to, čo bude s jeho matkou, vlastne plní akúsi vychovávateľskú, alebo proste ten, kto vedie rodinu, aj starostlivosť. Aj tak vychovávateľskú, nie v tom smysle, že. Ale sociálnu starostlivosť, ktorú mal na starosti otec rodiny, oveľa silnejšie ako dnes, a on sa o ňu stará. To vlastne. Tak to je dôležité. Nevieme to dokázať, nevieme povedať, že Jozef zomrel, ale z toho, čo Ježiš to robí, sa to dá odvodiť. Okrem toho, nikde o Jozefovi nečítame a to mlčanie je pozoruhodné. Ježišov vzťah k matke, to je ďalšia exegetická poznámka, ktorá by možno mohla zabrať množstvo biblických hodín. Viete, že mariánske uctievanie je niečo, čo protestanti a rímski katolíci na čom sa nevedia zhodnúť, aj keď sa už na všeličom zhodli, ale uctievanie Ježišovej matky je niečo, čo absolútne nás odrádza. A my ale sme na opačnom extréme, to znamená, že neviem, či ste počuli kázeň na Ježišovu matku niekedy. Možno áno, ale je to veľmi zriedkavé v protestantských kruhoch. Je to akási extrémna reakcia na to, aby sme sa vyhli tomu, že sa k Márii ľudia modlia, že z nej skoro urobili člena božskej štvorice, hej, namiesto božskej trojice a tak ďalej. K tomu by sa dalo veľa hovoriť, ale tento text nám ukazuje, že Ježiš oslovil svoju matku žena. Nám to možno znie veľmi drzo. To oslovenie v tej kultúre neznelo tak cudzo, ako keby ste vy svojej mame povedali milá žena, hej, alebo milá dáma, hej, milá pani. Hej. U nás by to znelo asi otrasne, keby ste toto mame povedali. To by znamenalo, že ste ju dali úplne niekde do inej kategórie. V tej kultúre to nebolo až tak nejaké drzé,
Ale všimnite si, že aj v druhej kapitole u Jána, aj tu, Ježiš ju oslovuje žena. Aj tam v druhej kapitole je to v Káni, keď hovorila, že nemajú víno. Hovorí žena. Aj, tak možno, že by sa nám tam zdalo, hej, ako je aj odhodil. Oveľa vážnejšie si myslím označenie je, keď rodinní príslušníci Ježišovi prišli a Ježišovi vravia, prosím ťa, matka a bratia ťa hľadajú. No vraví, kto je moja matka, moje bratia? A pozrel na učeníkov a hovorí, toto sú moji príbuzní, hej, to sú moje matka, bratia, tak ďalej. Takže aj tam vidíte, že tie rodinné vzťahy Ježiš rozhodne nepredôrazňoval a nezbožstvoval. Hej, takže to je poznámka k tomu, že Ježišov vzťah k matke tu vidíme veľmi krásny, že sa o ňu stará, ale rozhodne to nenaznačuje, že by sme chceli, že by to malo smerovať k nejakému modleniu k človeku, ktorý Mária dodnes je. Teda ona je človek a už len praktická otázka, ako môže všetkých počúvať, ktorí oslovujú, by mala viesť k tomu, že sa toto nedeje. Dnešná téma sa týka teda vzťahu spásy. To je ešte jedna poznámka a už potom by som rád k tomu išiel, k tým konkrétnym otázkám alebo konkrétnemu poučeniu, čo my z toho si môžeme zobrať. Pán Ježiš zomiera za naše hriechy. Teda stará sa o našu večnosť, stará sa o večnosť aj svojej matky. Ježiš tam zomiera za hriechy všetkých ľudí, aj za hriechy svojej matky, a Márie. Ale stará sa o to, čo s touto ženou, jeho matkou, bude, keď on zomrie. A keď nebude samozrejme starať. Stará sa o to, čo my by sme dnes povedali sociálne zabezpečenie. Aj preto som povedal sociálna starostlivosť. A radšej som to vymenil za rodinná starostlivosť. A to nám ukazuje, že aký je dôležitý vzťah medzi poriadkom spásy, teda vzťahmi, ktoré vyplývajú zo znovuzrodenia. Naše vzťahy, napríklad v tomto zbore, to, že sa voláme bratia a sestry, tie vyplývajú z poriadku spásy. Takže nikto z nás, alebo teda nikto málo z nás, sú rodení bratia a sestry. Viete, že sú to nejakí, čo sa narodili v jednej rodine a sú aj duchovní bratia a sestry. Ale poriadok stvorenia, to, že niekto je brat a sestra fyzicky a to, že niekto je brat a sestra duchovne. To sú dva také poriadky, ktoré by sme mohli nazvať poriadkom spásy alebo poriadok nového stvorenia a poriadok starého stvorenia. A tu Ježiš, ktorý sa stará o to, aby bol tu poriadok spásy, aby sme mali večnosť, aby sme mohli sa narodiť znovu, aby sme mohli mať vzťah s Bohom, aby sme mohli byť večné bytosti, ktoré žijú s Bohom, tak v tej istej chvíli sa stará o takú akoby malú vec na pohľad, aj keď dnes sme plní toho, že to nie je malá vec. Sociálne zabezpečenie hýbe ľudstvo. Hej. Dôchodky. Hej. Mária bude potrebovať dôchodok, do akej sporiteľne si prispeje, aby to prežila. Hej. By sme dnes povedali. A Ježiš sa o toto stará, teda nie o sporiteľňu alebo nejakú banku, ale stará sa o to, aby niekto ju považoval za svoju, pretože vtedy neexistovali nejaké sociálne dávky, aby sa niekto o ňu staral a ona kľudne mohla zostať úplne bez toho, aby sa ktokoľvek jej ujal, takže to bolo vážne. Ale oproti tomu, že Ježiš sa stará o večnosť a zomiera za to, aby mala večnosť, myslím, že cítime, že je to diametrálne odlišná vec. Ale tu je spojená. A toto je moja dnešná téma. V histórii cirkev väčšinou mala opačný problém ako dnes a starala sa tak o duchovné zabezpečenie, o večnosť, že podceňovala, alebo doslovne zahadzovala sociálne zabezpečenie.
Samozrejme, nie vždy. Nechcem povedať, že cirkev sa nestarala, že nezakladala nemocnice a sirotince. A vždy, kde došlo k nejakému prebudeniu, tak sa prejavila sociálna starostlivosť. Ale cirkev mala aj hnutie ako askéza, asketické hnutie, kde ľudia úplne zahodili všetky rodinné a iné sociálne vzťahy a mysleli si, že to proste nestojí za reč, nestojí ani za pozornosť a treba sa sústrediť len na duchovnú otázku, na duchovnú kvalitu. Extrém, keď postavíme sociálne a rodinné a iné zdravotné zabezpečenie, alebo finančné zabezpečenie, alebo rodinné zabezpečenie, sociálne práva, alebo ľudské práva do centra, je jeden extrém a to, že ich zahodíme a povieme, že sa o to netreba starať, je druhý extrém. A my na kríži vidíme tieto dve veci spojené. Takže toto som chcel povedať, prosím vás, dúfam, že som vás príliš neunavil, alebo nejak neodradil, ale pozrieme sa teraz na to z praktického hľadiska. Ježiš visí na kríži, príšerne trpí, a napriek tomu sa stará o niekoho blízkeho. Prvá vec, ktorú chcem povedať, ak ťa prenasledujú kvôli tomu, že si kresťan, musíš sa pripraviť na to, že nebudeš trpieť sám. To je niekedy ťažšie ako vlastné utrpenie. Chvíľu počkám, kým vojdu, aby ste mohli vaše vzácne pohľady venovať mne, lebo žiarlím na to, keď sa pozeráte inde. Takže už si sadli a teraz prosím otočiť vaše smerovanie sem. Ďakujem pekne. No. Takže ešte raz. Niekedy je vlastné utrpenie ľahšie znášať, ako keď vaše utrpenie spôsobuje utrpenie vašim milovaným. Súhlasíte? Mnohí ľudia by vydržali veľa osobne, ale nevedia zniesť predstavu, že moje nasledovanie Krista, môj kríž, bude musieť niesť aj niekto iný. Krásne symbolicky zase, nie len symbolicky, je to fakt historický, ale by som povedal, jeden reprezentačný fakt tejto veci je, že keď Ježiš niesol kríž, tak chytili tam Šimona z Kyrény a povedali mu, poniesieš ten kríž. Ježiš mohol povedať, to je môj kríž. Prečo by tento človek mal trpieť za mňa? Ježiš tam neprotestuje. Povedal, dobre, tak ja nesiem kríž, poniesie ho aj on. Keď teba budú prenasledovať, pocítia to tvoje deti, alebo tvoji rodičia, alebo niekoho, koho miluješ. A aj tu platí to, čo Ježiš povedal, kto má radšej matku, otca, syna, dcéru, nie je ma hodný. A nie len vtedy, my obyčajne to interpretujeme, a ja to obyčajne tak spomínam, že Ježiš tým chce povedať, ak ti bráni otec, matka, syn, dcera alebo niekto, kto ti je blízky v nasledovaní Ježiša, tak ho máš mať v nenávisti. To znamená, máš ho povedať, nepoznám ťa. Ježiš mi je bližší. Ale niekedy je situácia opačná. Nie, že ti prekáža, ale chce byť s tebou. Nechce si ťa pustiť do nejakého prenasledovania. A toto prví kresťania často zažili a máme krásne správy, ktoré sú srdcervúce, ako pred očami rodičov, neviem, hodili do vriacej vody alebo vriaceho oleja ich deti, dúfajúc, že rodičia sa zdesia a povie, nie, my zaprieme Krista. A sú správy, ktoré predpokladám, že nie sú legendami, kde sa hovorí, že rodičia pozvudzovali deti, vydrž, to chvíľu bude trvať a zídeme sa na druhej strane. Teda ich láska rodinná nebola silnejšia ako nasledovanie. A rád by som toto zdôraznil ako prvú vec. Ježiš, keď trpel, malo to dopad na jeho rodinu, v tomto prípade na jeho matku, o ktorej ešte keď sa Ježiš narodil, tak prorokoval ten, jak sa volal, Šimon? Simeon, no Šimon, hovoril, že aj tvoju vlastnú dušu prebodne alebo prenikne meč. No, že teda to, že sa narodil Mesiáš, že pre ňu bude znamenať úžasné utrpenie.
Takže kresťan, tak to všeobecne poviem trošku dramaticky, kresťan, keď nasleduješ a trpíš, počítaj s tým, že z toho utrpenia sa ujde aj tvojim blízkym. Si pripravený? Myslím, že súhlasíte, že často pre citlivé srdce je toto ťažšie ako vlastné utrpenie. Ale Ježiš nám dáva príklad, že aj on, keď trpel, tak sa z toho ušlo aj tým, ktorí boli jeho blízky, prípadne neviem, kto bol ten kyrenejský Šimon, či to bol veriaci človek, alebo nie, ale musel niesť Ježišov kríž. Takže to je prvá vec, neustúp ani z titulu nenávisti, ale ani z titulu alebo z príčiny lásky. Že niekoho máš rád, si na neho citlivý, môj zlatý, no ja to kresťanstvo trošku oslabím, aby si netrpel. Na druhej strane to neznamená, že táto nenávisť v úvodzovkách, lebo niekedy sa pýtame, ako Ježiš mohol povedať, že kto nemá v nenávisti svojho matku, však či nebol Ježiš láska, či Boh nie je láska, ako môže hovoriť o nenávisti. A tu vidíme pekne, že tá nenávisť ani v Ježišovom prípade neznamenala, že ignoroval jej problémy. Nezostúpil z kríža, nepovedal, no kto sa o teba bude starať, hej, mamička, teraz chuderka, ja odídem, už sa o teba nemôžem starať, tak ja radšej ten kríž odložím, kým ty nezomrieš, alebo hej, on tam ďalej zostal, ale ten problém neignoroval. Staral sa o ňa. A toto môžeme vložiť do tých Ježišových víziev, ktoré hovorí učeníkom. Jeden hovoril, pôjdem za tebou, ale idem najskôr pochovať otca. Pamätáte si? Hovoril, nechaj mŕtvych pochovať mŕtvych. Veľmi drastické slovo. Tí všetci, ktorí mňa nenasledujú, sú aj tak mŕtvi. A ten, ktorý je už naozaj mŕtvy, tomu už nikto nepomôže. Nechaj to tak. On ďalší hovorí, no vieš čo, pôjdem za tebou, ale potreboval by som sa rozlúčiť aspoň. Ježiš na to vraví, kto položí ruku na pluh, pozerá sa dozadu, nehodí sa do Božieho kráľovstva. Keď chcete orať a chcete, aby to zadačo stálo, tak nemôžete pozerať dozadu, ako nemôžete sadúť za volant auta a chrbtom dopredu ísť. Hej? Asi by to dosť zle dopadlo. Aj keď pri oraní to ešte môžu za vás voli alebo kone trošku opraviť a v aute už nikto. No. Takže to je dôležitá vec, že Ježiš to ukazuje, že tieto postoje, nepozeraj sa dozadu, nebuď ústupčivý, tvoje nasledovanie musí byť tak rozhodné, že ťa nič nemôže odvrátiť. Neznamená, že si voči tým, ktorých opúšťaš a ktorých nechávaš v problémoch svojim nasledovaním, že si voči ním bezcitný. Tá nenávisť neznamená cit nenávisti. Znamená, že v porovnaní s láskou k Bohu sa správaš, ako keby si ich nenávidel. A teraz by sme mohli vojsť do hebrejského jazyka a tak ďalej, ja do toho nechcem, ale aj tým sa dá ukázať, že títo ľudia, ktorí rozprávali pojmy ako nenávisť a láska, nechápali ich vždy presne tak, ako my, a že sa vyjadrovali oveľa dramatickejšie ako my a my musíme rozumieť spôsobu toho vyjadrovania. Takže to je prvá vec. Tvoje nasledovanie sa bude týkať tvojich blízkych, ale nesmie ťa to odvrátiť, nech ich akokoľvek miluješ. Veľmi ťažká lekcia, si myslím, pri prenasledovaní a pri nesení kríža. Druhá také poučenie z tohto, ak som to mohol nazvať s vašim dovolením, mikrokozmu nasledovania, je, že keď si ukrižovaný, tak sa ťa ľudia pokúsili zbaviť každej dôstojnosti. To je možno na kríži jedna z najťažších vecí. Ťažko je povedať, čo je najťažšie, lebo to záleží od psychiky každého človeka. Pre niekoho je najťažšia hanba, pre niekoho bolesť, pre niekoho to, že sa otrháva od ľudí, takže nechceme to nejak zostaviť, že čo je najťažšie. Ale veľmi často to, že človek je zbavený dôstojnosti, je pre neho najväčší problém. Že sa mu smejú,
Že vyzerá, ako keby bol absolútne ničoho neschopný, úplne slabý, je jednoducho zbytočný, je ako handra odhodený. A toto vie veľmi dobre každý, kto prenasleduje ľudí, aj my to vieme, že zhodiť niekoho je niekedy citlivejšia vec, ako mu robiť bolesť. A platí takáto veta, že najlepší spôsob, ako zbaviť človeka dôstojnosti, je presvedčiť ho, že žiadnu dôstojnosť nemá. A pokiaľ ja na vás nakydám všelijakú špinu, ale vy tomu neuveríte, tak ste zvonku zhadzovaní. Ale ak vás presvedčím nejakým spôsobom, že vy ste nikto, že pochádzate z takého národa, alebo máte také neschopnosti, hej, tak malé schopnosti, že vy sami uveríte, že ja za nič nestojím, tak už som dosiahol svoje a nemusím už veľa zlého o vás hovoriť, pretože vy zvnútra ste presvedčení. Najlepšie ako obetovať človeka je dosiahnuť, že sa obetuje sám. To je tá istá obdoba tohto istého výroku. A kríž toto často dosiahne u kresťanov a myslím si, že za bývalého režimu, ktorý sa volá komunistický, sa toto často kresťanom stalo, že kresťania uverili tomu, že sa nehodia do spoločnosti, že sa nehodia na to, aby sa vyjadrovali k politickým otázkam, že sa nehodia na to, aby vôbec niekým boli, pretože oni sú takí hlúpi, oni sú takí slabí, oni sú takí na nič, oni sú také dušičky do neba vhodné, ale na nič iné sa nehodia. Páne Bože, ty nás máš rád aj takých neschopných. Je jedna vec pokora vedieť, že som neschopný a že celá moja schopnosť je od Boha. Iná vec je myslieť si, že som nula a že táto nula je vo všetkých očiach, od Božích očí až po ľudské a čiekoľvek iné, nula. Ježiš, o ňom je napísané, že bol vedený ako ovca na zabitie. Ono to hovorí Izaiáš 53. Mučili ho, bol ponižovaný. Tam Rohaček hovorí ponižujúca, ale tam je pasívum, tam je bol ponížený, bol odhodený, bol ako, no nechcem príliš silné slova, bol proste vyvrhele v spoločnosti, lebo takí sa ukrižovali. Hej? Ale on neprijal tento názor, že on za nič nestojí. On na kríži sa stará o zabezpečenie svojej matky. On dokonca prikazuje, pretože keď on tomu učeníkovi, zrejme to bol Ján, hovorí, pozri sa, vezmi si ju na starosť a svojej matke hovorí, buď členkou jeho rodiny, tak on rozhoduje o týchto ľuďoch dosť závažné veci. Keby som vám povedal, odteraz budete žiť v tej rodine, čo by ste povedali? No, počkaj, hej. Môžeš to len tak povedať, že teraz my máme byť príbuzní? Hej, proste vám... Mám ju adoptovať za vlastnú matku? Alebo ja si ho mám adoptovať za syna? Ja teraz mám vlastnú rodinu. Neviem, či vnímate, že to je rozhodnutie o životnom zameraní. Tradícia nám hovorí, že Ježišova matka Mária žila s Jánom ešte v Efeze. Hej, to viete, že Ján potom bol na ostrove Patmos a tak ďalej. Takže zjavenie tam písal v poslednom knihu Biblie. Takže tradícia cirkevná nám hovorí, že teda Ježišova matka žila s Jánom v Efeze a že teda sa o ňu staral. A preto aj tá mariánske úctievanie nakoniec vyšlo z Efezu, tam bolo bohyňa Artemis a bola tá Mária, tak to dáko dali dohromady a máme Máriu. No, k tomu som hovoril na úvode. Takže toto je ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú si musíme uvedomiť. Moje utrpenie, moje prenasledovanie ma nesmie presvedčiť, že som nikto. Ak máš Božie obdarovania a Boh ťa k niečomu vedie, to svoje poslanie môžeš plniť aj vtedy, keď nesieš kríž. Jeden veľmi pekný príklad, ktorý vám môžem odporučiť doma si preštudovať, ak teda budete mať čas, predpokladám. Apoštol Pavel je väzeň, vezú ho na lodi do Ríma a došlo k tej búrke. Všetci sú ohrození života, teda hrozí im smrť. A Pavel tam v jednej chvíli hovorí, mali ste ma poslúchnuť, keď som hovoril, nejdime na túto cestu, pretože už bola
jeseň, hrozili nebezpečné vetry. Mali ste ma posluchnúť, ale teraz Boh mi povedal, že nikto z vás nezomrie, len loď stratíme. Väzeň, ktorý je v moci rímskej, ktorý mohol povedať, ja som tu nikto, tu je kapitán, tu je stotník, ktorý ho strážil, vojaci, nech sa starajú. Ako je možné, že človek, ktorý je jeden z posledných, nespravodlivo odsúdený, neposlúchnutý, keď povedal nechoďme, a on zachraňuje. Môže človek, ktorý je väzeň, zachraňovať? Môže ukrižovaný sa starať o sociálne zabezpečenie? Nie je to úžasné? Ja dúfam, že to obdivujete. Áno? Povedzte, že áno, poď ešte. To sú prekvapenia Božie. Tam, kde si myslíš, že toto je niktož, ten za nič nestojí, odtiaľ pochádza nielen večná záchrana, ale dokonca aj, tak to poviem, časná záchrana. Táto svetská záchrana, ktorá nadobúda úžasný rozmer alebo krásu, lebo je daná do súvislosti s večnou záchranou a nie je považovaná za nič. Takže apoštol Pavel tam hovorí, teda Boh jemu hovorí, daroval som ti týchto ľudí. Väzňovi, ktorý je možno poviazaný, ja neviem, či tam boli poviazaní na tej lodi, ale rozhodne boli nejak zabezpečení, aby sa tam nedošlo k zbure väzňov, že by teda odplávali niekam inám. A on zachráňuje. Tvoja dôstojnosť nie je ohrozená, keď nesieš kríž. To je druhá veľmi dôležitá vec. Nedaj sa presvedčiť, že si nikto, keď ťa ľudia krížujú, teda hovorím obrazne, keď ťa prenasledujú a presvedčajú ťa, že si nikto. Pretože keď sa sám budeš považovať za nikoho, tak sa tam dosiahol svoje. Ak sa považuješ za dôležitého, to ešte nie je pýcha. Pýcha je, keď si myslíš, že to je z teba. Skutočná pokora nie je povedať som nikto, ale povedať všetko, čo som a kto som, je mi darované od Boha. Teda sám v sebe som nikto, ale Boh mi dal niečo a všetko, čo som, je od Boha. Teda pozor, falošná pokora hovorí, ja som nikto, ja nič neviem. To nie je pokora, to je lož. Pokora znamená, áno, viem, kto som, ale to, čo som, nič z toho nie je zo mňa. Čo máš, čo by si nebol dostal. To je liek na pýchu. Hej? Liek na pýchu je, nie že som nikto, ale všetko, čo mám, som dostal. Hej? To všetko je dar. To som si ja nevyrobil. Takže pozor na to, nech vás kríž nikdy nezbaví ľudskej dôstojnosti. A Božej dôstojnosti. A dôstojnosti Božieho dieťaťa. Nech akokoľvek trpíte, akokoľvek ste prenasledovaní alebo zahadzovaní, máte nejaké úlohy, ktoré môžete plniť aj v tejto situácii. To je obrovská vec, ale dal som vám príklad apoštola Pavla a mohli by sme ísť ďalej. Veľké veci sa dajú robiť, keď ste v takejto situácii. No a posledná vec, takže táto je ľudská dôstojnosť. A teraz by som rád ešte povedal k tomu poriadku stvorenia. Ježiš, keď trpí za večnú spásu, nepohrdá malými vecmi. Kresťan, ktorý vie o večnej spáse, nepohrdá tým, že niekto potrebuje pohár vody, alebo kus chleba, alebo finančnú podporu. Možno, že dnes táto kázeň znie trošku prázdno, duto, pretože dnes je opačný problém. Dnes by sme možno mali skôr zdôrazňovať, že večnosť je dôležitejšia ako fyzické alebo sociálne zabezpečenie. Napriek tomu si myslím, že toto pokušenie trvá aj v dnešných dňoch a že niekto to potrebuje počuť. Keď sa naplno vrháš do nasledovania, keď sa totálne, 100% odovzdávaš Bohu, neznamená to, že budeš ignorovať fyzické, sociálne a iné problémy ľudí. Je jasné, že Biblia ukazuje, že sú hierarchicky zoradené. Teda pokiaľ by som mal obetovať duchovné alebo večné záujmy človeka kvôli dočasným, tak je jasné, že spása a večnosť má prednosť.
A to aj Ježiš dokazoval, pretože naozaj zomrel a jeho matka naozaj musela ísť do inej rodiny. Ale Ježiš sa staral o túto stránku veci a to znamená, že tieto poriadok spásy, alebo ak chcete, nového stvorenia, poriadok starého stvorenia sa nemusí postaviť tak proti sebe, že sa navzájom eliminujú. Z hľadiska časného stvorenia, alebo tohto, ktoré má pominúť, voči tomu večnému nám je to asi jasné. Ale nie vždy nám je to jasné, že poriadok spásy nemá vylúčiť starostlivosť o fyzický stav. Ježiš to povedal tam, kde povedal, že aj pohár vody, keď podá niekto v mojom mene, alebo pretože ste učeníci, takže bude mať odmenu. Tam veľmi zdôraznil, že aj maličkosť, teda neexistujú malé veci, ak milujete ľudí. Veľké a malé veci neexistujú. Dá sa to takto povedať. Sú hierarchicky zoradené, ale nie sú malé v tom zmysle, že si ich nevšímajme. Ešte jeden príklad a tým skončím. Pán Ježiš toto ukázal, keď nasýtil tie tisíce. Raz nasýtil 5000 mužov, raz 4000 mužov, koľko tam bolo v skutočnosti ľudí, nevieme. A najprv, keď mali odísť, tak povedal, ľúto mi je, lebo poodpadávajú na ceste. Spomínate si? Oni boli tam s ním 3 dni a on ich vyučoval o spáse. Teda tam je celkom jasne dôraz, taký veľký dôraz na vyučovanie v duchovných a večných otázkach Božieho kráľovstva, že došlo až k riziku, že tí ľudia fyzicky to nevydržia, pretože boli niekde na pustom mieste a nezobrali si zrejme toľko jedla sebou. A my by sme mohli Ježiša kritizovať. Ty si si tam urobil veľkú konferenciu, ale si nezabezpečil. Ak ste organizovali konferenciu, tak viete, čo je to zabezpečiť konferenciu. Všetci musia dobre papkať, pekne spinkať, čo bude, či tam bude káva, nie? Mohla by byť konferencia bez toho, aby tam boli litre kávy, my sme stále mohli piť. Ja som nie proti sociálnemu zabezpečeniu konferencií a nepozývajte ma na konferenciu, kde to nie je. Ale náš spasiteľ takú konferenciu v úvodzovkách zorganizoval, až došlo k ohrozeniu možno aj života. A teraz hovorí, ľúto mi ich je. No, takže to bolo celkom jasne priorita kráľovstva Božia. On to potom zvládol, pretože je syn Boží a nakoniec ich nasýtil a došlo k niečomu, čo je veľkolepé. V každom prípade to bola akási záchranná akcia. Súhlasíte? To nasýtenie bola záchranná akcia, pretože niečo bolo zorganizované inak, ako my by sme organizovali. Dobre, lenže teraz títo ľudia, ktorí boli takto nasýtení, prišli za ním znova a hovorili sa, tak toto by bol dobrý minister ekonomiky alebo hospodárstva, alebo financií, neviem, čoho by ste ho spravili, pretože on, keď vie vyrábať takto chlieb, tak to bude úžasné. Ne? My len prídeme a povieme, potrebujeme chlieb a on im vraví, počkaj, toto ja som neprišiel preto, aby som vám krmil hladné brucha. Hľadajte chlieb z neba. A tu myslím, že vidieť pekne hierarchiu poriadku spásy, poriadku stvorenia. Poriadok stvorenia, to, že potrebujeme jesť, niekde bývať, potrebujeme kávu na konferenciách, má svoje miesto. Ale pokiaľ sa mu dá prednosť a útočí na kráľovstvo Božie, tak Ježiš nás varuje. Pozor. Takže znovu sa vrátim k tomu. Pán Ježiš na kríži sa stará o svoju matku, ale je to, ak chcete, druhotná starostlivosť. Jeho prvotná starostlivosť na kríži je aj za túto ženu, cez ktorú som dostal fyzický život, je treba zomrieť. Ona je hriešnik. A ja sa o ňu v prvom rade starám tak, že bude mať večný život. Táto veľká vec však neznamená, že jej poviem, žena, buď rada, že si rada, ja ti dávam večný život, o iné sa nepotrebujem starať, ale hovorí,
chcem, aby tvoja penzia, hej, uvozovka, aby tvoje roky, keď budeš sama, zrejme vdova, a keď nemá sa kto o teba starať, aby o to bolo postarané. Že jeho srdce je aj v tom starom stvorení, ale je to celé podriadené novému stvoreniu. Takže to naše nasledovanie neznamená, že ignorujeme rodinné vzťahy, sociálne vzťahy, ale vždy musíme veľmi jasne vedieť, čo má prednosť. Takže aby som to zopakoval, možno, že to dnes trochu zložité, ale prvá vec, ktorú chcem povedať, keď si prenasledovaný, trpia aj tvoji milovaní. To nemôžeš oddeliť. A toto je niekedy veľmi ťažké. Druhá vec je, keď trpíš, nedaj si vziať dôstojnosť, ktorú ti Boh dal. Ježiš visel nahý na kríži, so zločincami. Každý nezainteresovaný človek, ktorý sa na to pozrel, si povedal, tak toto, tento človek musel dačo vyviesť, keď ho takto zničili. A bol to spasiteľ sveta. Ale nedal si vziať dôstojnosť, že teda sa staral napríklad o svoju matku. Podriadoval sa v jednej veci, ale stále rozkazoval v tej veci, ktorú mu Boh dal právo rozkazovať. Nakoniec aj to, že zomieral, bolo dobrovoľné, ale to teraz už nejdem rozoberať. A posledná vec je, spása sa stará o celého človeka. Aj o duchovnú, aj o telesnú stránku. Ale duchovná má prednosť. Dnes máme také slovo, holistická starostlivosť. Je to znamená celková, o všetko. Trochu sa bojím, že niekedy to holistické znamená, že dávame prednosť tomu, čo nám je bližšie. Peniažkom, vzťahom, dôstojnosti, to, že ako ma oslovujete a aké má miesto a tak ďalej. Asi to býva tak. Napriek tomu, že to tak býva, že je to riskantné, nesmieme to zahodiť a uvedomiť si. Boh sa stará o celého človeka, a kríž je tu na to, aby nám ukázal, že aj spása, aj ten, kto zabezpečuje večnú spásu, sa čaká o moje časné dobro, alebo časné blaho. Ďakujeme ti, Pane Ježišu, že tvoje srdce sa aj v tomto odhalilo na kríži. Keď my ťa máme nasledovať, veľmi ťa prosíme, aby sme v tých našich postojoch ale taký istý postoj ako ty, že vieme, čo je na prvom mieste, ale zároveň nezahadzujeme veci, ktoré sú pre nás ľudí dôležité v tomto živote. Amen.